V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, darcu života a víťaza nad smrťou, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, s kresťanskou nábožnosťou sa schádzame na tomto svetom poli, v ktorom sa sejú telá porušiteľné a vstávajú neporušiteľné. Odpočívajú tu telesné pozostatky našich zosnulých bratov a sestier, kým im nesvitne slávny deň Pánov. Budeme prosiť Pána Ježiša, ktorý nám priniesol radosnú zvesť o údele veriacich zosnulých, že oni žijú a budú žiť aj v tele oslávení, aby prejavil svoje veľké milosrdenstvo našim zosnulým bratom a sestrám, najmä dnes, keď si celá putujúca cirkev osobitne spomína na svojich členov, ktorí nás predišli do večnosti. Táto svetená voda nech nám pripomenie náš krst a krst našich bratov a sestier, ktorí nás predišli do večnosti, i Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, ktorý nás vykúpil svojím umúčením a zmrtvých vstaním. Kriste, vykupiteľ, zliadni na tých, čo ťa nepoznajú a nemajú nádej, aby uverili vo vzkriesenie a v život budúceho veku. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, svetlo sveta, Ty si otvoril oči slepému od narodenia a dal si mu milosť, aby ťa videl. Ukáž svoju tvár zosnulým, ktorí sa ešte neradujú v Tvojom svetle. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Sa pomodlíme litánie k svätým a budeme odpovedať: orodujte za nich, za zosnulých. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nich. Svätý Michal, oroduj za nich. Svätí Boží anjeli, orodujte za nich. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nich. Svätý Jozef, oroduj za nich. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nich. Svätý Ondrej, oroduj za nich. Svätý Ján, oroduj za nich. všetci svätí apoštoli a evanielisti, orodujte za nich. Svätá Mária Magdaléna, oroduj za nich. všetci svätí učeníci Pánovi, orodujte za nich. Svätý Cyril a Metod, orodujte za nich. Svätý Andrej Svorad a Benedikt, orodujte za nich. Svätý František a Dominik, orodujte za nich. Svätý František Saverský, oroduj za nich. Svätý Kamil, oroduj za nich. Svätý Ján z Boha, oroduj za nich. Svätý Vincent de Paul, oroduj za nich. Svätý Ján Mária Vianney, oroduj za nich. Svätá Katarína Sienská, oroduj za nich. všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nich. buď nám milostivý, odpusť nám, Pane. Od všetkého zla ochraňuj nás, Pane. Od každého hriechu, ochraňuj nás, Pane. od večnej smrti, ochraňuj nás, Pane. pre Tvoje vtelenie, ochraňuj nás, Pane. pre Tvoju smrť a zmrtvých vstanie, ochraňuj nás, Pane. pre zoslanie Ducha Svätého, ochraňuj nás, Pane. my hriešnici, prosíme ťa, vyslíš nás. odpusť nám hriechy, prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Syn živého Boha, Prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Modlíme sa. Bože, stvoriteľ a vykupiteľ všetkých ľudí, Ty si zjavil, že je svätá nábožná myšlienka modliť sa za zosnulých. Vyslíš naše prosby za našich rodičov, bratov, sestry
a ostatných príbuzných, ktorí nás predišli do večnosti, a keďže v Teba verili a dúfali, udel im účasť na blaženom nebeskom živote. Amen. Amen. Milosrdný Bože, Ty sa zmilúvaš a odpúšťaš všetkým kajúcnikom. Vrúcne prosíme Tvoje milosrdenstvo, aby si z pút smrti a hriechov vyslobodil našich zosnulých priateľov a dobrodincov. Nech ich Tvoji anjeli odprevadia do Tvojho svetla. Prosím. Vyslíš nás. Bože, Ty si nám dal v kňazoch správcov Tvojich tajomstiev a duchovných otcov. Prosíme ťa za zosnulých kňazov, zvlášť tých, ktorí odpočívajú na tomto cintoríne a ktorí pracovali v našej farnosti. Uveď ich ako svojich najbližších priateľov do radosti svojho Pána, aby ťa oslavovali a velebili na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, svetlo verných duší, nakloň svoj sluch našim modlitbám. Prosíme ťa za našich zosnulých farníkov, ktorých tela očakávajú vzkriesenie tu alebo kdekoľvek na svete. Na orodovanie Panny Márie uvedь ich na miesto svetla, blaženosti a pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane Ježišu, náš život a naše vzkriesenie, zmiluj sa nad všetkými, čo zosnuli v Tvojom pokoji, a aj nad tými, ktorých vieru iba Ty si poznal. Veď si trpel a umrel za spásu všetkých ľudí. Vysloboď ich z očistca a daj im účasť na Tvojej sláve, aby ťa chválili a velebili s Tvojimi svätými na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj im, Pane, A svetlo večné nech im svieti. nech odpočívajú v pokoji. Amen. Otče Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Rozpomeň sa, Mária, Matka bolestná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom Syn Boží a Tvoj za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj pred trónom milosrdenstva za našich zosnulých bratov a sestry. Modlíme sa našu proroku k Božiemu milosrdenstvu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna,
a nášho Pána Ježiša Krista, na odpustenie našich hriechov i hriechov celého sveta, pre jeho bolestné umučenie, na odpustenie smrti celým svetom, pre jeho bolestné umučenie, na milosrdenstvo s nami i s celým svetom, pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta, pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom, pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. odpočinutie večné daj dušiam zomrelých, o Pane, a svetlo Večné nech svieti, na neho počívajú pokoj. Amen. Modlíme sa na úmysel svätého Otca k získaniu úplných odpustkov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu, ochraňuj svätého Otca pápeža Leva, svojho námestníka, daj, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s vami, I s duchom Tvojim, nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Poďte v mene Božom. Bohu vďaka. Ktorí ste chceli požehnať hroby, tak teraz po možnosti ideme požehnať hroby.